60. a 70. rokov minulého storočia prechádzal káder Slovana generačnou obmenou. Mužstvo opustili dlhoročné opory. Obrancovia František Gregor, Jozef Čapla, útočníci Golonka, Walter a Černický, všetko bývalí československí reprezentanti. V tom čase tréner Ján Starší zapracoval do tímu aj odchovanca domácej liahne Mariana Šťastného. Fyzicky výborne disponovaný krídelník sa v prvej lige rýchlo adaptoval. Vynikal prudkou strelou a nebojacným prejavom, využívajúc v osobných súbojoch svoju priam medvediu silu. Postupne sa stal jedným z pilierov tímu a keď v roku 1974 Slovan prišiel o top kanoniera Nedomanského, prevzal jeho úlohu. Už v nasledujúcej sezóne priam raketovo až trikrát zvýšil svoju produktivitu oproti predošlej. V 43 zápasoch dal 36 gólov a na ďalších 27 prihral. V priemere tak dosiahol takmer 1,5 bodu na zápas. Takýto hráč samozrejme nemohol uniknúť pozornosti reprezentačných trénerov. Marián začal pravidelne obliekať československý dres. Premiéra na majstrovstvách sveta 1975 mu vyšla na dočakávanie. Hoci dostával menej príležitostí a nastúpil iba v 6 zápasoch, aj tak nazbieral 5 kanadských bodov. A potom, až do svojho odchodu z Československa, nechýbal na vrcholných svetových podujatiach, či už majstrovstvách sveta, olympiádach alebo kanadskom pohári ani raz. V období 6 rokov získal 2 tituly majstra sveta a 3 strieborné medaily. A iba o vlások jemu i spoluhráčom ušlo olympijské zlato v Innsbrucku. Vynikajúci výkon podal aj na kanadskom pohári 1976, okorenený 2. miestom a gólom do siete slávneho Vašona. Ale zrejme najviac si cenil historický prvý titul slovenského mužstva v Československej lige, ktorý získal so Slovanom v sezóne 1978-79. To už niekoľko rokov hrával so svojimi mladšími bratmi Petrom a Antonom v jednom útoku. V spomínanej sezóne toto trio dozrelo ako to najvzácnejšie archívne víno. Celá ich peťka s obrancami Ujvárim a Bukovinským nastrieľala súperom 117 gólov, viac ako polovicu zo všetkých, ktoré Belasi vsietili. Marián sa vtedy stal najproduktívnejším hráčom ligy. 39 gólov a 35 asistencií znamenalo úžasný priemer 1,85 bodu na zápas. Po zisku trofeje nadšení fanúšikovia vyhadzovali od radosti Mariána do vzduchu. V ďalšom ročníku, časť ktorého strávil Marián na vojenčine v drese Dukly Jihlava, sa Slovanu nepodarilo titul obhájiť. Ale aj tretie miesto bolo výborným výsledkom. Už po sezóne však prišiel zásadný zlom. Na augustovom pohári európskych majstrov Slovan utrpel dvojciferné debakle od CSKA Moskva a Tapara Tampere. A navyše ešte v priebehu turnaja emigrovali obaja Mariánovi bratia do Kanady. Pre najstaršieho súrodenca nastali ťažké časy. Prakticky mu zakázali hrať hokej. V tom čase mal na konte 369 stretnutí v lige a 236 gólov. V reprezentácii 122 štartov a 54 gólov. A hoci on sám nikdy nechcel odísť do zahraničia nelegálne, nakoniec bol nútený nasledovať bratov. Opäť sa stretli v jednom útoku, tentoraz v drese Quebecu Nordic. NHL to bola jedna z najžiarivejších formácií 80. rokov. Marián odohral v najprestížnejšej lige sveta 250 stretnutí a ziskom 241 bodov dokázal, že ešte aj v 30-ke je hokejistom svetovej úrovne. Za morom ho dodnes obdivujú. A o to viac na Slovensku, kedykoľvek sa spomenie číslo 21, ktoré Marián Šťastný v Slovane nosil.